Vyri ich tu. Najnižšie ich treba nájsť. Ale vyri ich tam, no. Ale to nič, oni hneď Oni tu padajú tu dole, áno. Oni ostávajú dolu, isté. Hej. A toto je tu, aha, padajú. Takto tu. No. Hej. Dobre, ťažko, tak. Si dolu nedá. Oni padajú tam dole, presne. Do vás. Lepšie asi plný pohár vody sa zoberať, nie rozvíriť tých vôbec. No. Ale pekne ostávajú dolu. Ostávajú dolu, aj tu je to vidno, aj však tu sú. Aha. Tieto, ale to ešte dáme kamene, to znamená, že tam nebude až tak víriť voda, jak víri. Na nich? Hej. A nepopučíme ich? Nepopučíme ich. Nepopučíme ich.